Dota, pojďme, pojďme, čo je, čo je? My tu máme celebritu. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo sa toto deje? Je tu nejaká skrytá kamera, alebo ne, vy tu nakrúcate? Nenatáčime. Prosím vás, ja hľadám pána Cviklu. Pavela Cviklu. Ne, Pálka. Pavola. Pavel, Pálka. Pálka? No, a tak teda. Aha. Tak poďte, ja vám vás za ním rada odvediem. A ja vás za ním odvediem. Ďakujem. Dobrý deň. Zostaňte tu. Stop! Ja.